Ak máte radi výzvy a nebojíte sa chytiť na rade do ruky a pustiť sa do prerábky, mám pre vás ideálnu ponuku. Dom sa nachádza v obci Bystrička, vzdialenej 3 km od mesta Martin. Bol postavený v roku 1970 a je jednoposchodový plus celopodpivničený. V dome sa nachádza 5 izieb plus 3 podkrovné miestnosti, ktoré je možné prerobiť na izby. Zároveň pozemok ponúka stavby ako napríklad garáž, hospodárska budova či skleník. Perfektná lokalita, dom, v ktorom si každý člen domácnosti nájde svoje miesto a takisto veľkým plusom je aj priestranný súterén, ktorý je možné využívať na podnikanie. Bonusom je pozemok o rozlohe 716 m2, ktorý sa postará o vašu psychohygienu, napríklad pri kosení, či zbere ovocia, alebo pri starostlivosti o kvety. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať a zároveň budem vďačná aj za zdieľanie. Vidíme sa na budúce.